toto je dobré. Tento je, že takto. Ale toto je také... Tuto. Tento tu. Má komín? Má. Tam je vzadu. Alebo tuto to by sa ľahko... A tam je ten ples. Tak ide tam. Poviem, keď je len to... Mocnejšie. Vymrzol. Dobrý, ja sa chcem opýtať, či náhodou nejakých sobov mi nemôžete požičať za zob, alebo prenať, alebo predať. Nemáte tu žiadnych? A neviete, kde by, lebo vo Viedni tiež mi povedali, že nemajú. Nie? A nejaké iné zviera, že by som si tam dal? Nič? Neviete? No dobre, tak ja sa pozriem ďalej, ďakujem. Dobrý. Ja sa chcem mal opýtať, čo by ste mi odporúčili tankovať do sobou? Niečo také špeciálne. V kuse mi to zamrza teraz v tej zime, že čo by som tam mohol natankovať. Neviete mi poradiť? Niečo také. No neviem. Hej? Ale oni mi to nechcú piť, tak neviem, no. Nejakú špeciálnu značku? Soby mi, že mi nechcú piť benzín, že čo do nich by som mal. No, trocha solí im dá. Soli, hej? No. No dobre, tak ja vyskúšam. Tak aj proti tomu zamrzaniu, hej? No jasné. Dobre, ďakujem. Dovidenia. Ahoj. Neviem, čo tu mám. Čo tu mám? Nemám, jediná vec mi zostala takáto, keď si so mňou dáte. Nič, to sú len také hovadiny. Prázdne. Tak sa so mňou napijete? Napijeme sa. Dobre. Tak sa môžete niekde. Kde si rozdala dáčeky? Všade som bol dneska. Áno? S týmto vrecom? S týmto vrecom už len také hovadiny prázdne mi tam zostali. Na zdravie. Na zdravie, na vaše. Nás ste poslúchali. My sme poslúchali celý rok. Áno. Červené. Na zdravičko. Na zdravie. Tak nech sa páči, len tak ďalej. To môžete. Nie, v pohode. Vaše. Snáď je dobré.
Lepšie jak nič. Červené. Áno. Idete. Tento zimný čas sme si pre vás pripravili vianočný špeciál v podobe tohto videa. Ak sa vám teda video páčilo, budeme radi, ak nás podporíte malým darčekom v podobe lajku, shareu na Instagrame Event. A hlavne ďakujeme našemu Santovi za jeho skvelý horolský výkon. V mene Niečo sa chystá vám prajeme šťastné a veselé Vianoce. Bohatú chanuku. A šťastný nový rok.